Ahojte, prajem vám krásny deň a vítam vás pri tomto novom videu. V tomto videu sa pozrieme na Miroslavu, pretože ona nám včera streamovala, ale ešte predtým, ako sa k videu dostaneme, nezabudnite nechať odber tu na YouTube, sledovať môj Instagram. No a my sa teraz poďme pozrieť na výplody Miroslavinej fantázie. No a teda máme tu Miroslavu, ktorá nám včera streamovala. Chýbajú mi tu dve videá, dva streamy. Jedno vraj malo 7 minút a druhé malo možno nejakých 10 minút. Ale v zásade to nevadí, pretože Miroslava nám tuto porozprávala možno viac ako chcela zase raz, pretože ona väčšinou na seba úplne všetko napráši skôr či neskôr. No a čo by som chcela povedať, ku koncu videa mám videjko od slečny z TikToku, ktorá mi ho poslala, s tým, že asi sme našli músa, kde je, takže počkajte si na koniec videa a uvidíte to tam. No a my ešte takto hneď na úvod poďme na tie Miroslavine streamy. No hlavně já jsem si včera v noci ještě otevřela šampín. Miroslava si v noci otvorila šampanské. A takto sa chodí potom do práce, že deň predtým sa ožerem pod obraz Boží. Nehovorím, že sa ožrala pod obraz Boží, ale bola naliata 3 dní v kuse a zapila to ďalším šampáňom. A potom má ísť do práce. Aj keď má ísť do práce až večer, pri nej nie je tá istota, že nebude chlastať aj počas dňa. Možno to nevidíme na streame, ale teoreticky chlastať mohla, pretože kto vie, či do tej práce naozaj išla. Tam je to veľmi diskutabilné pri nej, lebo z tých predchádzajúcich skúseností, ktoré s ňou máme, v momente, keď sa presťahovala do bytu, tak to väčšinou znamenalo, že už nemá prácu, nemá bývanie na hoteli zadarmo a musí si ho platiť. Doteraz nám tu hlásala, že jednoducho, prečo by, že vlastne všetky peniaze, ktoré ona zarobí, tak zostávajú jej, pretože má vlastne platený byt. Nemusí platiť za prenájom, nemusí platiť za jedlo. Prečo by zrazu, keď je sama, nemá priateľa, ako ste mohli vidieť a počuť vo včerajšom videu, sa zrazu sťahovala do bytu a platila ho zbytočne. Ešte by som to chápala tak, keby bola s tým boyfriendom, že chcú byť naozaj sami, ale potom, čo ju odmietla jeho rodina, tak prečo by sa sťahovala, keď tam mala všetko zadarmo? Toť mi je otázka. Pronajala jsem si byt. Bydlíš v nějakém hotelu nebo v bytě? A sme pri tom, prenajala si byt. Prečo nebýva na tom hoteli, kde bývala? Prečo odtiaľ odišla? Že by zase ju vykopli? Dozvieme sa časom. Ono sa to veľmi rýchlo prejaví, pretože už ste mi písali aj na TikTok, aj na Instagram, že idete na tieto hotely tento mesiac cca o 2 týždne. Takže uvidíme, či tam Miroslava bude na tom Seven Seas, Amvaš alebo Shams. Please, all people here follow Violka, and if here one man, Egyptian, and you must marriage. Takže tuto je nejaká slečná Violka napísala, nájdi si prácu adekvátnu tvému vieku a dej sa dohromady, Miru. No je to hrúza. Takto, práca adekvátna k jej veku, áno, nie je toto úplne ideálna práca pre 30-ročnú ženu, ale OK, animátor je animátor. To, že vyzerá hrozne, to je pravda, ale Miroslava ju tu pripla a hovorí, že sledujte túto Violku a ak je tu niekto, kto sa musí, použila slovo must, čo je v angličtine dosť silné slovo a je to niečo, čo musí byť. Proste nie je tam žiadna iná možnosť, len musí. Nie je tam možnosť, kto chce, môže a podobne. Takže ona používa slovo must. Musí. Evropan woman, Oženiť sa s európskou ženou, alebo za európsku ženu. Kto sa musí oženiť s európskou ženou? Prečo by sa nejaký Egyptian alebo akýkoľvek muslim mal alebo musel si brať za ženu Európanku? Kde prišla k tomuto? Ja viem, že teraz mi napíšete, že ona nevie po anglicky a že teda ona to myslela, že kto chce. Ale tak základom tej jej 80% angličtiny by malo byť to, že vie, kedy sa používa slovo chce a kedy sa používa musím. Takže
nepíšte mi prosím vás do komentára, že ona len nevie použiť správne slovíčka, pretože z tohto tí, ktorí tam jej píšu a zrazu počujú slovo must, tak sú asi navnadení na to, že zoberú si Violku a ona týmto dehonestuje tú ženu. To, že ona dehonestuje sama seba, to je jej problém, ale robiť to iným zase nie je úplne OK. I don't know who know here Gomla Market in the Hurghada, and Violka, it's like Gomla Market open. Tuto sa snaží prirovnať tú slečnu k nejakému Gumla marketu, neviem čo to je. Ak viete, prosím vás, napíšte mi to do komentára a počúvajte, čo na to povie. 24 hours, 7 days in 1 week. Takže vlastne, že je to otvorené 24 hodín v jednom týždni. Asi myslela 24 hours a week a nie in 1 week, ale to je v zásade jedno, pretože tuto Miroslava hovorí o sebe. Miroslava je otvorená všetkým, a toto už nie je údajne, pretože už to máme potvrdené od 3 rôznych ľudí, že Miroslava je otvorená pre všetkých 24/7. A jednoducho teraz to, čo robí ona, zhadzuje na niekoho iného. Takže Miroslava by si tuto mala vstúpiť do svedomia, do toho jej černejšieho ako samotné peklo a uvedomiť si, čo hovorí, pretože toto všetko, ku koncu videa sa bude ešte k tomuto vyjadrovať, sa dá použiť proti nej. Takže Miroslava by si mala dávať pozor na to, čo hovorí. So text Violka. Čím napíš? Já ti to, Elárko, všechno ukážu, jak se zbudí šéfik, protože já jsem si zapomněla na tom hotelu, jak jsme byli pomoct, jak si vzal nový hotel, pomáhat a šéfikovu žena chtěla řasy a já jsem je tam zapomněla a on je má teď doma a on spí nejspíš, protože mi nebere telefon. Keď vo včerajšom, teda predvčerajšom streame Miroslava hovorila o tých riasach, ktoré si zabudla na tom hoteli, hovorila o svojej kolegyni, ktorá ich má. Zrazu ich má šéfik, lebo jeho žena chcela riasy, takže Miroslava nás opäť klame. Šéfik je asi nezdvíha, možno preto, že ju údajne vyhodil. To sa dozvieme o 2 týždne, či je vyhodená alebo nie, keďže niekto tam ide a očekuje to pre nás s tým, že Miroslava opätovne klame, len sa tak práši. Ona si nepamätá, o kom hovorila, že tie riasy má. Zrazu ich má šéfová žena, má ich šéf, predtým ich mala jej kolegyňa, ktorá vlastne z toho hotelu asi odchádzala po nej. Že klamár zostane klamárom. Mám my liver. Tuto ja vám to takto priblížim, aby ste videli aj ten prvý komentár. Toto je prvý komentár. Mám my liver problem and I'm not going to, a potom napísal school. Počúvajte, čo prečíta Miroslava. Problém, I'm not going. Máma mojeho života, problém. Tak ešte raz. Prvý komentár. Mám my liver problem and I'm not going to school. Mám je madam. Tam chýba taký ten apostrof. Mám, madam. My liver problem. Ona tam to erko nevidí. Ja prisahám, že ona to erko nevidí a liver sú ladviny, obličky, alebo jatra, myslím jatra. Liver problem and I'm not going to school. Madam, mám problém s ladvinami, nejdem do školy. Počúvajte, ako to ona bude prekladať a ešte sa bude hádať, že tam je napísané life. Going to school. Oh. Try to fix your problem if you want to go to school. Ak má niekto problém s ladvinami a píše tam ďalej, že potrebuje transplantáciu, tak to asi tak ľahko nevyrieši, ale poďme na to, ako sa bude hádať ohľadom toho liver a life. Life. Life jsou játra. Když jsou live játra. První komentář píše live. Proč si pořád...
Prvý komentár som vám schválne ukázala a priblížila, aby ste videli, že to je liver, nie life. Miroslava to nedokáže prečítať a ešte keď jej napíšu, že to je liver, tak sa háda, že tam je life. Ona tamto R-ko, prisahám Bohu, nevidela. Alebo ja neviem čo, ale ten komentár tam bol 3 alebo 4 krát a stále bol rovnako napísaný. Tak zlá. She sent you money. A sme pritom opäť. Proč si pořád tak zlá? Ona ti pošle peniaze. Ale čo som ja chcela, bol tento komentár, kde píše You know guys, that lady only 30 dirham KFC lady. Takže v podstate píše, viete chlapci, táto dáma je 30 dirhamové KFCčko. Vyložte si to ako chcete, lebo zase keď niečo poviem, tak sa budete hádať, že to tak nie je myslené. Ale you know guys, that lady, only 30 dirhams KFC lady, že je ako 30 dirhamové KFCčko, len ako 30 dirhamové KFCčko. Please follow this gentleman here. No a tu už začína Miroslava útočiť aj na moslimov, pretože nejaký Mohamed Fati jej napísal, že je šarmuta z Nemecka. A ona ho pripla a ona mu bude tam nadávať. Ja sa nebudem čudovať, ak by ju niekde chytil a vysvetlil jej, koľká bije, pretože takto, ešte keď povie OK, follow him, je to fajn. Ale tam príde ešte niečo oveľa, oveľa horšie, čo mu ona povie. Konkrétne tomuto Mohamed Fati. Napadlo ti někdy, ti tohle spíš ubližuje, než pomáhá, že mi tady nějaký fake z Česka napíše, že jsem šarmuta. Bibi. Jestli žiješ v Egyptě, tak moc dobře víš, že žádný chlap, když ho odmítneš v Egyptě, jen tak neřekne, že jsi kurva. Z toho, čo sa ku mne dostalo, či už od Egypťanov, alebo od ľudí, ktorí žijú v Egypte, alebo od hocikoho iného, hlavne ak sú to z tých chudobnejších vrstiev, tak ti to veľmi rýchlo povedia z jedného prostého dôvodu, pretože oni sú závislí na tých peniazoch, ktoré vytiahnu z Európane. Ich platy nepokryjú náklady celej ich rodiny, o ktorú sa starajú, a práve preto, ak ich nejaká Európanka odmietne alebo im prestane dávať peniaze, ich supportovať, dotovať, tak automaticky sú pre ňu toto, tá šarmuta. A jednoducho, áno, Bibi v Egypte, zrejme tam žije, tak jej napísala, že toto vyjadrovanie jej viacej škodí. A je to pravda. Miroslave toto jej vyjadrovanie škodí, je jej na škodu, nie na osoch. A môže sa dostať do štádia, že raz ju niekto vymákne vonku, že ju spozná, pretože Miroslava tou svojou vulgárnosťou a vystupovaním je v Egypte neprehliadnutelná. Naloží ju do auta, Miroslava môže kričať, kopať čokoľvek, odvezie ju do stredu púšte, nechá ju tam a ako som už hovorila viackrát, uprostred púšte nie je žiadny mobilný signál, čiže ani internet, ani telefonovanie. Už to nevadí vôbec. No a tuto jej tá Liduš píše, že či jej nevadí voda, lebo si umývala ovocie. Umývala si ovocie vo vode z vodovodu, ale to jej nevadí, lenže umyť si tvár vodou z vodovodu, to jej už vadí, pretože vlastne tá voda obsahuje salmonelu. Čiže keď tú vodu zje, doslova sa jej dostane do tela tá voda, dovnútra, do útrob, do žalúdka, tak to jej nevadí. Ale keď si umýva tvár vodou so salmonelou z kohútika, z vodovodného, tak to jej vadí, lebo vtedy môže dostať salmonelózu. Tieto jej myšlienkové nepochody asi nikdy nepochopím a ani sa to už nesnažím pochopiť, pretože nemôžem hľadať logiku tam, kde nie je. Ale ak si chcela obhájiť vtedy Miroslava to, že sa neumýva, preto, lebo voda obsahuje salmonelu, tak tuto sa nám krásne ukázala, že je to špindíra, ktorá sa neumýva, nesprchuje ani nič podobné, lebo opláchnuté ovocie máte oveľa väčšiu pravdepodobnosť salmonely ako to, že si umiete tvár alebo ruky. Tam si dáš pár kapiček.
Aj tých pár kapiček dokáže spôsobiť salmonelózu a toto jej asi nedošlo. No a tu sa blížime k tomu, ako začne urážať tohoto Mohameda Fati. Mohamed Fati. If you are Egyptian, so now I know you are not Egyptian. Takže ak si Egypťan, teraz viem, že nie si Egypťan. So after what I say, I block you. Potom, čo poviem, ťa bloknem. You ask me why always I stay in the home. Pýtaš sa ma, prečo vždy zostať in the home, v dome. A smyslela at home takže doma, ale OK. Takže preložme si to tak, aby sme tomu rozumeli. Pýtaš sa ma, prečo stále zostávam doma. All Egyptian women stay just home. All Egyptian women stay just home. Všetky egyptské ženy zostávajú doma. Neviem, na čo tam je to just, ale OK. Lenže tu sa dostávame k tomu. All Egyptian women. To je to, čo povedala Miroslava. A ona predsa je Európanka. Ona nie je Egypťanka. Ona sa nemôže rovnať Egypťankám. Áno, Egypťanky trávia čas doma, ale nie iba doma. Chodia aj von so svojou rodinou, kamarátkami a podobne. Lenže Miroslava naozaj trávi všetok svoj voľný čas doma. Nikam nechodí, sedí doma na zadku. A to sa stále vyťahuje, že ona je Európanka. Ona tam má všetky možné výhody. Tak prečo sedí na zadnici doma a nejde ja neviem, niekam von, na pláž, má tam more. Ukazovala nám, že má kúsok more. Prečo nejde k pyramídam, prečo nejde tam, onam, hentam. No preto, lebo Miroslava proste je bez peňazí, bez kamarátov, bez chlapa, bez všetkého. Je to najznámejšia česká bezdomovkyňa. Ona sa ide porovnávať s Egypťankami, ktoré rešpektujú svoju kultúru, čo ona absolútne nerobí. Nerešpektuje kultúru, do ktorej prišla a povie, že všetky Egypťanky zostávajú doma. A tak potom prečo, keď všetky Egypťanky, ona stále hovorí, že je Európanka. Ona je Európanka a tým pádom to automaticky neznamená, že by mohla ukázať trošku viac toho Egypta. Egypťanky zostávajú doma, pretože rešpektujú svojho muža? Áno, rešpektujú svojho muža, ten muž rešpektuje ich, ale Miroslava nie je Egypťanka. Takže prečo zostáva stále doma? Pretože je bez peňazí, kamarátov, chlapa, bez bývania, bez všetkého. Vy jste si to všichni mysleli, že tady nevydržím jak měsíc, protože jste si všichni mysleli, že se Jacobovi a Janě povede to, abych nikde nepracovala. My sme sa o to s Jacobom nikdy nesnažili, teda minimálne ja nie a myslím si, že ani Jacob nie. A snažilo sa o to veľa Čechov. Nie ja, alebo Jacob. A myslím si, že veľa Čechom sa to podarilo, že nemáš prácu, Miroslava. Momentálne hovorím priamo k tebe, pretože ťa vyhodili z 8 alebo 9 hotelov, už som to aj zabudla počítať. Dokonca z jedného si utiekla, pretože si bola podozrivá z krádeže. Takže my sme sa snažiť nemuseli. Vlastne nikto sa snažiť nemusel. Tam stačí, kým sa ty ožereš pod obraz Boží a predvedieš sa a ideš svinským krokom z tých hotelov. Nikto sa snažiť o to nemusí. Jednoho dne se může stát, že se Miroš vrátí do Česka. Že by si Miroslava pripravovala pôdu na to, že bude vykopnutá z Egypta, alebo že sa bude musieť vrátiť do Česka? Víte, co by z toho třeba měl jenom Jacob a Jana? No čo, povedz, ja som na to strašne zvedavá, čo by sme z toho mali. Kdybych šla na policajty, už jenom třeba, jako Jacob se snažil promazat. Prosím, nech ide Miroslava na tých policajtov, alebo k tým policajtom. Prosím, ja si prajem, aby tam išla. Nech tam ide. Ale ona tam nikdy nepôjde, pretože vie, že čo ona všetko robí, čo ona porozprávala a všetko by sa to otočilo proti nej a mohla by mať z toho ona oveľa väčšie problémy. Ona má plné gate na to, aby išla k policajtom a povedala, tieto videá robia toto. Lenže
ona by musela dodať všetky tie jej záznamy streamov, kompletné, originálne z TikToku, nezostrihané. A to už ona nedokáže, pretože tam by sa ukázalo, že nikto nič zlé nepovedal, všetci reagujú len na to, čo ona sama vypúšťa z úst. Svoje videjka poměňovat, ale my je máme všechny v originálu. Nemyslím si, že Jacob menil videa. Nemyslím si to. Víte, co by to bylo? Kdybych šla jenom na policii, ale nemohla jsem pracovat tady na tomhle hotelu, protože tuhle ten člověk veřejně vykládá tohle veřejná pomluva, bla, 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 bla. Vrátime sa naspäť k tomu videu, na začiatok tohto videa, a kde vlastne ona hovorila, že slečna je otvorená 24/7. Či? Netreba? Treba? Verejná pomluva. Nemohla pracovať na tom hoteli, tam by stačilo len, aby niekto išiel na ten hotel vypýtať papier, prečo Miroslavu vyhodili. Napríklad bola podozrivá z krádeže, ožrala sa, ťahala si chlapov do hotelovej izby, v ktorej bývala, obťažovala údajne manažérov hotela a tak ďalej a tak ďalej. Kde? Pretože niekto povie, že Miroslava pracuje tam a tam, tak kvôli tomu tam Miroslava nemôže pracovať. Nie je to skôr pre jej správanie, pre jej povesť, pre to, ako sa správa na tom TikToku, pre to, ako sa prejaví, keď sa ožere, že tam ťahá údajne chlapov každú noc iného? Ja si myslím, že toto bude ten problém, prečo Miroslava nemôže pracovať na tých hoteloch a prečo ju odšadia ženu svinským krokom, že tam nevydrží dlhšie ako, no maximálne vydržala mesiac. Bla, bla, bla. No, zrovna Jacob nereaguje na to, co říkám já. Mám si dať facepalm hneď alebo až o chvíľu? Pretože všetky reakcie vznikajú na to, čo Miroslava povie na streame. Nikto na nič iné nereaguje, len na to, čo Miroslava vyplodí za nezmysly. Jacob si třeba hodně vymýšlel ohledně mámy. Tam mi potom napsala, Jacobe, to je v píči, že už jsme spolu zase za malíček, co? Ja viem presne, čo napísala Miroslave jej mamina. Mám celú tú správu, čo jej napísala a viem aj, ako to bolo. Takže Miroslava klame, len sa tak práši, to je jedna vec. Druhá vec, pokiaľ viem, Jacob nikdy nič nepovedal také, čo by bolo proti tomu, čo povedala jej mamina Jacobovi. A ďalšou vecou je to, že Miroslava potrebuje byť za tú dobrú. Pozrite sa len na ten jej výraz. Je dôležitá, jak exkrement v zákrute. Keď už vlastne vám to tlačí, že potrebujete ísť rýchlo, taká je dôležitá. To, keď vidíte, proste toto nemôžete brať vážne, že ona hovorí pravdu. To, čo hovorí teraz, je totálny bullshit. Protože mi vysvětlila, jaký si paskvil. Áno. Napísala ti presne to, ako to bolo, ako čo povedala Jacobovi a Jacob to tak interpretoval vo svojom videu. To, že ty si to prekrútila, je tvoj problém, pretože ty žiješ vo svojej bubline, kde si tá krásna, štíhla, úspešná, dokonalá a celý Egypt ti leží pri nohách. Lenže realita je taká, že nie si nič z toho a tým pádom všetko, čo ide k tebe, ty si to prispôsobíš tak, aby to tebe vyhovovalo. Jo, prosím vás, Mído se opět rozešel s Ester. Ester opět dělá scény. Já jsem zavolala Mídovi, ať mi nepíše jeho trubka, ať mi dají oba dva pokoj. Takže doufám, že tak učiní. No, Ester a Mahmud sa údajne opäť rozišli, to je pravda, ale Miroslava sa tuto priznala, že je stále s Mahmudom v kontakte, aj keď hovorila, že ho už má dávno bloknutého, že spolu nie sú v kontakte, že ho už nechce ani vidieť, ani nič podobné. Takže Miroslava opäť klamala a opäť sa sama naprášila, že klame, len sa tak práši. Ja neviem, prečo si ona nedokáže dávať pozor na to, čo hovorí. Jednoducho, ak tvrdím celý čas, že nie som s Mahmudom v kontakte, mám ho všade zablokovaný,
zablokovaného a potom sama povie, zavolala som Mahmudovi, tak odkiaľ to fúka? Oni sú údajne spolu stále v kontakte, či to je pravda alebo nie, sa môžeme len domnievať, ale ja si myslím, že v nejakom tom kontakte spolu sú už aj podľa toho, čo Miroslava rozpráva. Taktiež sme to počuli aj na tej hlasovke predvčerom, čo som vám dávala do videa, že jednoducho ona sa tam priznala, že spolu volali. A opäť to priznala, že spolu volajú. No ale teraz už sa dostávame k tomu videu, kde mal byť údajne videný mus. Je to vlastne od jednej slečny z TikToku, ktorá mi to poslala. Tuto aj vidíte, u koho to bolo na TikToku. Bude sa to tu objavovať, takže budete to tu mať, keby ste si chceli to video pozrieť celé v origináli. No a poďme si to pustiť a ja vám to zastavím tam, kde si myslím, že je mus a prečo si myslím, že je to on. Plus vám sem dám aj jeho fotku, keď bol menší a teraz prešli asi tak 3 mesiace, odkedy ho Miroslava vyhodila, takže a objavil sa v útulku. Poďme na to. Před několika týdny jsme navštívili útulek Paradise Dream, který se nachází v Hurgádě a tady vidíte majitele Ramba, který se stará teď o víc jak 100 pejsků, o více jak 30 kočiček a koní. S Áďou jsme tam natáčeli i vlog, který najdete u nás na YouTube kanále Do nepohody. A poté... No a tuto, počkajte, vidíte tohto čierneho psíka? Tu sú dva také bledohnedé a tu je tento čierny. Ja vám sem dám aj screenshot, keď som to priblížila a dám vám sem aj fotku musa. No ale pozrime si to ďalej, lebo on sa nám otočí aj do tváre. To návštevě jsme... Sakryš, nestihla som to stopnúť, ale veľmi sa podobá na musa. Ja som to aj preposlala, aby možno niekto, kto by mohol to overil, či je to naozaj mus, podľa toho, kde ho našli, ako ho našli a tak ďalej. No ale z môjho pohľadu je to mus a ak sa našiel, že je to naozaj on, tak chvala Bohu, že je zdravý, že je živý, že je v poriadku, pretože Miroslava je neskutočný odpad, ktorý vyhodil malé šteniatko na ulicu a nechal ho na pospas osudu. Jednoducho, ja som celkom rada, že teda ak je to naozaj on, že sa našiel, že mu nič nie je, že je v dobrých rukách, aj keď v útulku, ale predsa len v tom útulku má aspoň všetko to, čo potrebuje. Má tam jedlo, má tam vodu, má tam nejakú tú búdu, v ktorej môže spinkať a má aj výbeh a nie je niekde na ulici, kde by ho nejaká tá svorka pouličných psov mohla buď dohrísť, alebo ho vyhnať až tam, kde úplne nie je žiadne jedlo. Poďme si to dopozerať ďalej spolu. Dali hlavy dohromady. Já jsem napsala jedné mé známé, která pracuje na Prima Mazlíčku a miluje zvířata stejně jako my. I přesto, že nám sbírka na Donu nevyšla teď. Videli ste ho? Tam bol priblížený. Keď tak si to vráte, stopnite a priblížte. Podľa mňa to je naozaj mus. Díky barščinému článku na Prima Mazlíčku a CNN, kde byl i transparentní účet na pomoc tomuto útulku, se vybralo hned prvních 24 hodin opravdu nádherná částka, kterou jsem s radostí po týdnu mohla předat Rambovi. Takže ja by som to nechala asi potiaľto s tým, že ak si to chcete pozrieť, vráte si kľudne to video trošičku späť s tým, že môžete si porovnať. Napíšte mi, či si vy myslíte, že je to mus alebo nie. Budem sa tešiť na vaše komentáre a poďme ďalej. No ak ste dopozerali video až sem, ja som vám za to veľmi vďačná. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, dajte dislike. Nezabudnite mi nechať komentár, čo si vy o tom myslíte a hlavne, čo si myslíte o musovi, či je to on alebo nie. Ja sa na vás budem tešiť dnes ešte pri ďalšom videu, večer na streame a keďže idem o 5:00 na koníky, tak ako som vám slúbila, tak vám zapnem stream na TikToku a ukážem vám môjho faua, s ktorým chodím teraz von, takže budem sa na vás tešiť aj tam. Pa, pa!